Popoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ráno, priatelia. Pozdravujem všetkých zúčastnených. Adrianko, dobré ráno. Nikto ťa nepočul, nevidel som ti šablu. Ja, nikto ma nepočul. Chyba bola zase v štúdiu. Juh samozrejme, ako inak. Dnes teda máme až 3 hostí. Ten druhý už sedí oproti mne v štúdiu. A nie je ním nikto iný ako štvrtýkrát predseda vlády, pán Robert Fico. Vítajte. Dobré ráno. Ďakujem za pozvanie a teším sa na diskusiu. Aj my sa tešíme na diskusiu, pretože tých tém je naozaj veľa. Norbert, ty si sa už nadýchol, môžeš začať. Však ja iba tak zľahka. Hej? Začneme zľahka, pán Fico. Globsek. Budete podporovať financovanie teda tohto, aby to pokračovalo, alebo tie peniaze budú použité na niečo iné? Dobre, ďakujem za otázku. Najskôr, a nehovorím to preto, že sedím tu u vás, ale preto, lebo je to fakt. Chcem poďakovať alternatívnym médiám za to, že naprávajú tie deformácie, ktoré dnes máme na mediálnom trhu. To je neuveriteľné, čo robia tzv. Mainstreamové médiá, a preto si veľmi vážim, že dávate priestor aj na iné názory, a preto aj veľmi rád budem s vami v budúcnosti spolupracovať. A naopak musíme nájsť nejaký mechanizmus, ako sa konečne dostaneme k takým médiám, ako sú Aktuality, Denník, Smečko, Markíz, aby začali vysielať pravdu, pretože to, čo publikujú a vysielajú, to je už niečo, čo nemá s demokraciou a s demokratickým mediálnym priestorom nič spoločné. K tomu Globseku. Globsek si vytvoril celkom zaujímavé medzinárodné meno. Organizuje na Slovensku 3 významné podujatia, jedno v Bratislave, jedno v Šatobela pri Štúrove a jedno v Tatrách. A často sa zúčastňujú tohto podujatia aj rôzni zahraniční hostia. My sme o tom veľa rozprávali, tak teraz mi dovoľte, aby som podal záver, ktorý poviem ja za našu stranu, Smer Slovenskú sociálnu demokraciu, pretože ja rešpektujem mojich koaličných partnerov a nemôžem im v tomto vstupovať do svedomia. Poprvé, pokiaľ príde na Globsek v budúcnosti významný zahraničný hosť a bude potrebovať protokolárnu podporu, tak ju dostane. Ak jednoducho príde nejaký minister zahraničných vecí, je celkom prirodzené, že protokol v takomto prípade štátny musí fungovať. Pokiaľ však ide o ďalšiu nadprácu, ako napríklad boli obnovené hraničné kontroly pri Globseku, ktorý bol naposledy v Bratislave, považujem to za extrémne vchatie sa do zadku niekomu, pretože je predsa nemožné, aby sme obnovili hraničné kontroly na všetkých hraničných prechodoch, ktoré sú na slovenských hraniciach s Poľskom, s Maďarskom, s Českou republikou a s Rakúskom. Len preto, aby sme chránili niekoho, kto príde do Bratislavy na konferenciu. Toto sa nikdy nebude diať, a najmä je to smiešne vo svetle, že my sme žiadali obnovenie hraničných kontrol s Maďarskom kvôli migrácii. To neurobili, ale kvôli návštevníkom Globseku v Bratislave 2 týždne boli obnovené hraničné kontroly. Takže ani toto robiť nebudem. A teraz peniaze. To je to najpodstatnejšie. Ja si vyberiem jedno ministerstvo zatiaľ, je to ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí. My sme už zisťovali, ide o 100 000 eur, aby som povedal, ktoré ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí poskytuje tejto organizácii Globsek ako podporu pri organizovaní týchto podujatí. Môžem vyhlásiť, že pokiaľ ide o ministerstvo zahraničných vecí, túto finančnú podporu zastavujeme, pretože Globsek má dostatočne veľa silných sponzorov. Sú tam zbrojárske firmy, sú tam Sorosové inštitúcie, a naviac by sa mi zdalo byť čudné, že by sme dávali peniaze z ministerstva zahraničných vecí na podujatie, kde sa chodí fotiť Soros, ako to urobil aj teraz napríklad v Šatobela, alebo bol aj v Bratislave. On si bol vtedy ovoňať odorovú vládu. Inak je zvláštne, že keď sem príde Soros, krátko na to sú demonštrácie a protesty. A peniaze, ktoré má ministerstvo zahraničných vecí určené na tento dotačný účel, chceme posunúť na Maticu Slovensku. Tu máme zhodu aj so Slovenskou národnou stranou. Viem, že pán predseda Slovenskej národnej strany túto tému už tiež otváral, preto budeme radi, ak Slovenská národná strana, Smer spoločne tieto peniaze ponúknú Matici a tá si pripraví nejaký pekný dotačný program na pekné projekty na Slovensku. Čiže toto je náš postoj. Snažím sa byť racionálny,
pretože nechcem teraz povedať, že zrušíme niečo, to sa nedá. My môžeme akurát zrušiť to, nad čím máme kontrolu, a to je financovanie. Nie je náhodou divné, teda, že Globsec financovaný aj zahraničnými zbrojárskymi firmami by mal ešte pýtať peniaze od štátu? Áno, viete, koľko všelijakých vecí sme robili inak, ako sme mali robiť. A tu si niekto sype popol na hlavu? Ale áno, ja si nasypem popol na hlavu. Poviem preto, lebo ten rozdiel, páni kolegovia, je v tom, že ja som sa tak nejako oslobodil spod toho tlaku, že či ja budem alebo nebudem 5-krát premiér vlády Slovenskej republiky. Pretože áno, keď som bol prvýkrát premiér, tak som rozmýšľal, že ako sa správať, aby som niečo nepokázil, aby som bol dobre pripravený na ďalšie voľby. Snažili sme sa veci vyvažovať. Ale dnes je to iné. Jednoducho je nespravodlivé dávať peniaze takéto inštitúcii. Dobre viete, že na konferenciách Globsecu nepadne jedno jediné dobré slovo smerom na východ. Mám teda na mysli východ za ukrajinsko-ruskými hranicami. To je čisto orientované na západnú pravdu. A západná pravda neexistuje. Mohol by som o tom veľa rozprávať, čo som zažil na Európskej rade. A preto môžete to nazvať aj nejaké sypanie popola na hlavu, ale som rád, že na čele ministerstva zahraničných vecí je Juraj Blanár. Máme na to úplne úplne rovnaký názor. No tak nám porozprávajte, čo sa... Lebo niektorí hovoria zo zákulisia, z Európskej únie, ale z komisie sa šepkajú veci, že dobré, ako všetci sú za podporu Ukrajiny, jediný, kto tam vyskakuje, je Orbán, ale že po Chodbáka v tých súkromných rozhovoroch to nadšenie z podpory Ukrajiny už ako si ide do kytek, že nahlas to nikto nepovie. Všetci sa tvária navonok pred kamerami, že teda sme jednotní a budeme podporovať Ukrajinu až do konca dní, ako by povedal Osusky, ale že na tých chodbách už tá podpora nie je taká, pretože... Viete, čo je zvláštne? Máte pravdu, je zvláštne, že ja som ale už aj na predchádzajúcej Európskej rade pomerne emotívne vystúpenie. Aj teraz som mal pomerne emotívne vystúpenie a predstavte si, že to je rokovanie, ktoré sa určite nahráva. Ja o tom vôbec nepochybujem, že sa nahráva. A nahráva sa na kameru a nahráva sa aj na zvuk. A naviac každý premiér, každý prezident, každý spolkový kancelár, ktorý je tam prítomný, má k dispozícii profesionálny preklad. Teda môžete hovoriť vo vlastnom jazyku, keď chcete, ale znovu je to určite zaznamenané. Ja som žiadal už minule, že ja nechcem, aby mi dal niekto nahrávku rokovania Európskej rady, ale chcem nahrávku môjho vystúpenia. Môjho vystúpenia, kde som práve hovoril o Ukrajine, a mi to odmietli dať. Povedali, že mi to jednoducho nedajú, pretože stále ako keby bol taký pocit, že musíme ukazovať, že tu je jeden názor, že tu nie sú žiadne rozdiely a že by bolo nesprávne, keby ľudia videli, že aj tí premiéri majú na takéto vážne témy rozdielne názory. Ale k tej Ukrajine, ja to poviem tak, ako som to povedal, aj to hovorím. Tu bola predstava, pretože dvakrát bolo možné dosiahnuť mier, krátko potom, ako začala vojna na Ukrajine, ale najprv dobehol jeden štátnik, potom dobehol druhý štátnik zo západu, že ak dáme Ukrajincom zbrania a peniaze, tak nám Rusi prídu na kolenách klačiaci a znemožnení a zničení. Táto stratégia nefunguje, Rusko nie je ani na kolenách, naopak je evidentné, že Rusko bude určovať tempo pri vyjednávaniach do budúcnosti. Zdá sa, že je to Rusko, ktoré povie, kedy sa bude rokovať. A ja viem, že to neradi počúvajú všetci, ale treba si uvedomiť reálnu pravdu. Ak sa niekto domnieva mierovú iniciatívu. Na čo tam ďalej posielame zbranie, keď to nefunguje? Prečo sa pozeráme na zabíjanie ľudí? Jednoducho stále platí. Západ je presvedčený, že treba bojovať do posledného Ukrajinca a je presvedčený, že táto vojna má oslabiť medzinárodne aj hospodársky Ruskú federáciu, ale nefunguje to. A aj Orbán, aj ja, ešte tam je možno 1-2 premiéri, ktorí hovoríme to isté. Treba zmeniť stratégiu, treba ich prinútiť, aby rokovali o miery, len ten vplyv Washingtonu na Bruseli. Dobre, spýtam sa vás takto, ako je zrejme, ako je k všetkým, aj tým, ktorí tam papagájú, ja neviem čo, je zrejme, že tieto sankcie nefungujú na ten účel, na ktorý si to oni predsavzali. Teraz nemusíme sa baviť, že Spojené štáty, Rusko, nič, ale tú Európsku úniu. A ono nám to púšťa žilou, všetkým. A otázka moja je, že čo si myslíte, dokedy budú oni toto kde musí padnúť ekonomika Európskej únie, aby oni povedali, že dosť. Už to nebudeme robiť. Nie, tu je, skôr si myslím, že skôr sa sleduje schopnosť Ukrajiny ešte pokračovať v vojenských aktivitách. Tie informácie sú veľmi negatívne z Ukrajiny.
majú obrovský problém s disciplínou v armáde, majú obrovský problém so živou silou. Naviac si treba uvedomiť, že v tomto prípade sa otočila karta. Rusi sú zakopaní na územiach, ktoré kontrolujú a útočné aktivity musí vyvíjať ukrajinská armáda. A keď útočíte, tak vždy celkom prirodzene sú vaše straty väčšie, ako sú straty toho, kto sa bráni. Čiže sleduje sa predovšetkým schopnosť ukrajinskej armády a napriek tomu, koľko zbraní dostali, koľko majú peňazí, pokračovať, ale je dnes evidentné, že žiadna protiofenzíva nebola alebo bola totálne neúspešná a je úplne evidentné, to všetci pripúšťajú, že Ukrajina nemá na to, aby tento problém vyriešila vojensky. Čiže zdá sa mi, že podobne ako v tom Afganistane, 10 rokov nás klamali víťazstva a potom zrazu do rána bola z toho potupná porážka a Taliban dnes kontroluje Afganistan. A to isté. 2 roky, veď si to uvedomte, Ukrajina zabila toľko vojakov, zničila toľko tankov a postupuje veľké víťazstva a zrazu všetko je úplne inak, že naopak vojenský aj hospodársky na tejto vojne viacej profituje Ruská federácia ako západná Európa. A k tým sankciám ešte. My sme teraz mali taký ten sankčný balíček a my sme si dali do programu vyhlásenia vlády, pán Boh zaplať za toto ustanovenie, že vždy si urobíme analýzu sankcií, či poškodzujú Európsku úniu, či poškodzujú Slovensko. V tomto prípade súčasťou sankcií, ale treba to povedať, je území Slovenska, ale ešte sme získali výnimku, že môžeme z tejto ruskej ropy robiť produkty, ktoré sa potom predávajú v Českej republike na určité obdobie. Čiže do určitej miery to bolo pozitívne pre Slovensko. Ale ja s vami absolútne súhlasím. Áno, sankcie nepochybne strpčujú život tomu, voči komu sú určené. Či je to Kuba, či je to Ruská federácia. Ale nezohrali tú úlohu. Jediné, čo sankcie dokázali, že zvýšili sebestačnosť Ruskej federácie v oblastiach, kde Ruská federácia doteraz nebola sebestačná. Veď tieto veci my sme mali, niekto ich odovzdal zadarmo. Áno, tak hej? To je jedna vec. A druhá vec, keď títo ľudia tvrdia teda, že tí Rusi teda idú a prídu a zastavia sa až v Bratislave, alebo ja neviem, v Berlíne a stále to isté hovoria. A tí istí ľudia nás odzbrojili. Viete, v mojich očiach to hraničí s vlastizradou. Tak keď on je presvedčený o tom, že Rus príde, hej, tak prečo odzbrojí Slovensko? Viete, boli by ste prekvapení, ja teda nie som oprávnený citovať konkrétnych politikov, ktorí sedia na Európskej rade, ale poviem vo všeobecnosti. Boli by ste prekvapení, koľko je tam takých propagandistických vystúpení, kde úplne otvorene hovoria, že musí sa obávať Európska únia, že dôjde k útoku Ruskej federácie na Severoatlantickú alianciu. A pritom jedným dychom 2 roky hovoríme, že Rusi utekajú, majú zničenú armádu, tak teda ak nie je Ruská federácia schopná poraziť Ukrajinu, ktorá je v totálne zlom stave, tak ako môže ísť Ruská federácia do súboja so Severoatlantickou alianciou? To je hrubá demagógia, preto máte v tomto pravdu, že na jednej strane nám všetky systémy S-300, lietadlá, BVPčky, kanóny, munícia, všetko odišlo na Ukrajinu a teraz strašia, že Rusi prevalcujú celú Ukrajinu a prídu na Slovensko. Dobre, Ruská federácia, čo by to znamenalo začať si vojnu so Severoatlantickou alianciou, to je jednoducho nemožné. To je len plašenie a hľadanie lacných argumentov. Ale ešte k tej pomoci. Viete, keď sme teraz diskutovali v Európskej rade, ale nedohodli sme sa zatiaľ o tých 50 miliardách pre Ukrajinu. Momentálne platí, že v rámci rozpočtu máme mechanizmus, ktorý garantuje, že Ukrajina dostáva z Európskej únie na mesačnej báze 1,5 miliardy pomoc. Tieto peniaze sú v podstate určené na sanovanie štátu. Z toho sa platia možno platy ľudí a ďalšie dôchodky, pretože je také presvedčenie, že by si mala ekonomika Ukrajiny zarobiť na zbrane. Teda, že to zbrojárske, to vojenské by mala kryť samotná ekonomika Ukrajiny. A my teraz hovoríme, že ideme nastaviť nejaký plán na nasledujúce 4 roky v objeme 50 miliárd eur. Prvé, čo sme urobili, a ja som veľmi rád, že nám to prijali, tak naše zastúpenie v Bruseli na môj pokyn do záverov navrhlo veľmi prísne podmienky kontroly čerpania týchto zdrojov, pretože tá korupcia na Ukrajine je brutálna a to je to, čo stále pripomínam, že keď o tom hovorím na európskych radách, tak povedia, že mám pravdu, ale že to je politicky nekorektné, že nepatrí sa takto hovoriť o Ukrajine. Pán Fico, teraz ja to po vás nevyžadujem, ale pýtam sa, viete nám slúbiť, že smrť Kuciaka a jeho frajerky bude konečne vyšetrená?
Samozrejme, všetci máme na tom záujem. Takisto aj generál Lučanský nás zaujíma. Ale... To vám garantujem. Dokonca ideme ešte aj ďalej. Toto sú veci, ktorým necháme taký prirodzený tok udalostí, ale chcem povedať, že ja podporujem plne aj idei, myšlienky, ktoré prichádzajú od poslanca Slovenskú národnú stranu, pána Kotlára, ktorý hovorí o tom, že je treba začať sa toho covidu. Ano. Čo to je za problém? Veď tu naozaj zomreli ľudia. Viete, my už sa bojíme aj povedať, že niekto zomrie, a keď niekto povie, že no mohlo to byť v súvislosti s tým, že sa nechal zaočkovať, tak dobre, že vás nezatvoria za to, že si takýto názor vyslovíte. Podporujem pána Kotlára v tomto, hľadáme opäť nejaký nástroj, cez ktorý by sme to vedeli prehnať, a pokiaľ ide o pána Lučanského, pokiaľ ide o pána Krivočenka, pokiaľ ide o ďalšie veci a samozrejme o tú nešťastnú vraždu, ktorá bola tak hrubo politicky zneužitá, máme obrovský záujem sa dozvedieť, kde je pravda, lebo to, čo kričali na uliciach, určite pravda nie je. Dobre. A ešte raz poviem. Ďakujeme. Hosťom štúdiu Robert Fico, predseda vlády Slovenskej republiky. Ďakujeme. Pekné Vianoce všetkým želám, pekný nový rok a ešte raz vám ďakujem za to, že si plníte skutočnú úlohu média, a ja sa domnievam, že keby vás nebolo, nemyslím teraz len vás tu priamo v Infovojne, ale hovorím celkovo alternatívne médiá, ja si neviem predstaviť, ako by sme na Slovensku fungovali, a toto je jedna obrovská hanba pre mainstreamové médiá. Ja vám garantujem, že ani Smečko, ani denníku, ani Aktualita, ani Markíze na žiadne otázky ja odpovedať nikdy nebudem. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. Ďakujeme. Počúvate Rádio Infovojna.